Čaute, tu je Ezio a vítam vás pri našom prvom vlogu. Takže dneska sa budeme rozprávať o všetkom, o ničom, nudné veci. Takže zdravím vás v prvom vlogu a no takže budeme sa rozprávať dnes na téma všetko aj odoberatelia. Teraz mám takých 38 alebo 39, už neviem, 38 odoberateľov, ale dobrý výv mám, lebo 3 dní to len robím a už mám, keď som pozeral, teraz, keď som to pozeral, tak som mal 2966 pozretí. No pre mňa to je dobré, lebo ja som ešte začiatočník, no. Hello. No, niečo, no. Ešte vám poviem, tých odberateľov, z tých 38 odberateľov je 38 Angličanov. Viete, si pozriem, ani jeden Slovák mi nedal odber. Nepozeráte ma. Ani ty, Martin Maťáš. Viem, že to vidíš. Takže tak. No. Teraz Minecraft nerobím. Každý deň bude jedno video, tak som sa rozhodol, jedno alebo dve videá budú. Nebudem teraz tak viacej robiť. Takže teraz Minecraft nerobím, lebo nemám PC, nemám dobrý PC a preto vidíte, tam je monitor, kde je počítač. Nie je tam. Takže taška. No takže tak preto teraz neviem, Happy Wheels možno ešte Happy Wheels urobím, ale no tak. Myslíte si, že mám byť smiešný? Áno. Jej. Viem, že Gogo je viac smiešnejší, ale nie som Gogoman. Gogoman TV. Gogoman TV. Megadankies. Čaute, to je Megadankies, ale nie. Hop. Priblížim vám na niečo. Teraz začnem s mobilom, lebo tablet mám vybitý. Trošku vidíte. Tam je psi. Fuj. Čo vám ešte ukážem. Takže 4 minúty nahrávam. What? Takže. No takže tak. Takže teraz dneska takže tak. Toto bude 5. video na YouTube. Za jeden mesiac tak dosiahnem 100 videí. Stavme sa, že za jeden mesiac dosiahnem 100 videí. Áno. Takže február, dneska koľko to je?
15. Ne, 14. Takže dneska sa tu len nudím. Ešte idem sa pozrieť na YouTube a uploadujem to video a pozriem sa ešte koľko mám odberov a pozrieť nejaký koment alebo neviem čo. Takže tak, lúčim sa s vami, ďakujem, že ste pozreli toto video, odoberajte prosím vás, prosím, Martin Maťáš aj ty. Dobre, takže a jeho brat. Viem, že sa teraz na mne smeješ, ale... Hajte. Čaute. Chvašau. Vypni sa ty mobil.